Po ročnej prestávke sa v sobotu 17. septembra do Holíča vrátil festival piva a preteky motocyklových veteránov. Konal sa tu 8. ročník medzinárodných majstrovstiev Slovenska vintage historických motocyklov a sidecar a po 9. raz sa otvorili brány zámockých pivných slávností. Už od rána si na svoje prišli najmä priaznivci a vyznávači motošportu, ktorí mohli v centre mesta sledovať tréningové jazdy. Svoje umenie prišlo predviesť vyše 80 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Nemecka, Maďarska, Rakúska, Veľkej Británie a Talianska. Ulicami sa opäť rozliehala vôňa ricínu a burácanie strojov. Od tých najstarších z 30. rokov minulého storočia až po najnovšie, vyrobené do roku 1983. Krátko pred oficiálnym štartom pretekov sa predstavitelia mesta s viacerými hostiami vydali v historických vozidlách z areálu zámku na tradičnú okružnú jazdu ulicami mesta. Po dojazde na štart sa primátor i župan Tibor Mikuš prihovorili prítomným návštevníkom a odovzdali svoje pozdravy aj všetkým Holíčanom. Spolu so stovkami účastníkov si vychutnali úvodné kolo slávy. Exhibičná jazda ponúkla okulahodiacu prehliadku unikátnych oldtimerov. Diváci mohli obdivovať tucet najrôznejších strojov, vrátanie dvoch skutočných deduškov veteránov, motocykla Torpedo z roku 1909 a 8 rokov staršieho značky Laurin Clement. Nechýbala legenda československého motošportu Peter Baláš a jeho Java 250 z roku 1975, s ktorou získal v čase najväčšej slávy niekoľko víťazných titulov. A ako chutí jazda v starom veteráne si vyskúšal aj primátor, ktorý je dlhoročným priaznivcom a vyznávačom motorizmu. Odmávnutím zástavou Slovenskej republiky potom župan oficiálne odštartoval prvú zo súťažných kategórií Holíčskeho zámockého okruhu. Dopoludňajší drobný dážď vystriedalo popoludní slnečné počasie. Vyschnutý povrch vozovky umožnil jazdcom v hlavných pretekoch rozbehnúť naplno svoje stroje, rútiace sa po rovine aj 140-kilometrovou rýchlosťou. Byť najrýchlejším však nebolo to najpodstatnejšie, dôležitá a hodnotená bola pravidelnosť jazdy. Z absolvovaných kôl sa počítali 3, ktoré mali medzi sebou najmenšiu časovú odchýlku. Slávnostné vyhlásenie výsledkov sa uskutočnilo vo veľkoplošnom stane v areáli zámku. Primátor so svojimi hostiami i poslancami odovzdali poháre a medaily trojici najúspešnejších pretekárov v každej kategórii. Iba o vlások tento raz unikli medailové ocenenia dvojici záhoráckych jazdcov. Štefan Vacula Zunina obsadil v kategórii A2 štvrtú priečku. Rovnaké umiestnenie si vybojoval v kategórii B William Michalka z Trnovca. Holíčan Ivan Fischer sa musel uspokojiť s konečnou 13. pozíciou. Môžem povedať to, že sú dneska moderné motorky, ktoré sú veľmi rýchle a už na tých mestách to je troška riskantnejšie, hej. No a títo staré motocykle, títo veteráni patria stále do toho mesta. Keď to bude organizovať otec pán Baláš, alebo či to pod tou záštitou pána Čambala, tak určite to tu bude stále a stále perfektné. Verím tomu. A samozrejme, že ďakujeme aj Slovenskej motocyklovej federácie, že tomu pomáha, že podpisuje a teda akože má tú záštitu ďalšiu pre organizátora, že dovolí toto, aby sa to jazdilo. Keď nás požiadali Skaličania, aby sme im pomohli a vyšli v ústrety v súvislosti s ich skalickými dňami, že ten termín nevyhovuje, tak čo by sme nepomohli, keď nás to nič nestojí, aj keď sme si boli vedomí, že možno, že nás chytí počasie, čo sa bohužiaľ aj stalo, 2-3 krát zapršalo, ale chvála Bohu, nemalo to žiaden negatívny dopad na pretekárov a na ich jazdu. Dve sanitky boli nachystané, za čo ďakujem fakultnej nemocnici Skalica s poliklinikou. Čiže bolo to bez zranení, aj keď nejaké 2-3 pády, šúchačky tam boli.
Preteky dopadli perfektne, bol tu rekordný počet pretekárov. Myslím si, že aj tie výkony, ktoré podali pre, myslím si, taktiež rekordný počet divákov okolo trate, že boli vynikajúce a to vyhlasovanie víťazov a deklarovanie samotných závodníkov, že sa sem tešia aj na budúci rok, že sú to jedni z najlepších pretekov, oldtimerov, čo chodia po tomto európskom pohári. A toto okolie a samotné zázemie Holíckeho zámku dáva tomu zapravdu. Som presvedčený, že sa dostaneme aj do tých biletinov toho vyššieho levelu motoristického športu. A to prostredie, kde sme vytvorili tú galériu, je vynikajúce a myslím si, že aj toto, a som o tom presvedčený, spopulárni náš Holíčský zámok a samotné mesto Holíč. Historické motocykle mohli záujemcovia obdivovať nielen na pretekárskej trati, ale tiež na výstave v priestoroch kultúrno-osvetového centra. Časť svojej zbierky starých strojov ponúkol aj člen Holíckeho klubu historických vozidiel Ivan Šafránek. U mňa majú tady asi tri motorky takovú najväčší zbierateľskú hodnotu. Je to Harley Davidson, potom je to Praga 500 BD, lebo ten konštruktér, ktorý to vymyslel, tak prakticky ten motocykl posunul o pár desítek dopredu. Ale taková zvláštnosť je práve ten ideál, pretože je to jediný kus na svete. Ktorý vlastníte práve vy? Áno, práve ja ho vlastním. Je to úplný originál, ani ho nechcú renovovať, chcú ho nechať tej pôvodnej patine, tak jak sa dochoval. Expozíciu historických motocyklov doplňali obrazy s motoristickou tematikou dvojice mladých českých autorov. Tom Havlásek prišiel ukázať sériu obrazov, ktoré doteraz videli milovníci umenia iba v monackom Monte Carle. Som vyznavač automobilového sportu, zajímají mě starý Formule 1 a v Monaku každé dva roky se pořádá Monaco Historic Grand Prix, kde tady ty staré stroje jezdí, takže tam pravidelně jezdím koukat a nabírat inspiraci. Tady ta série se jmenuje Monaco Grand Prix, je tady seřazená chronologicky od roku 1955 po rok 1974 a obrazy byly od května premiérově vystavený v Monaku při velké ceně Monte Carla a na konci léta jsem byl pro ně zpět a vystavil je tady. Holíč je druhé místo, kde prezentuju tady tu sérii Monaco Grand Prix. Prodejní hodnota letos v Monte Carlu těch originálů jeden kus okolo 2,5 tisíce eur. Takže a vy máte tu sériu, kolik obrazů dnes vystavujete? Tady v té sérii je 5 obrazů, takže 5x 2,5 tisíce euro za ty originály. Pozornosť mnohých návštevníkov prechádzajúcich zámockým areálom pútal automobil Autocar Model 8 z roku 1902, pochádzajúci zo Spojených štátov amerických. Dvojvalec s výkonom 10 konských síl a obsahom 1650 kubických centimetrov je pozoruhodný aj tým, že jeho karoséria a rám sú z dreva. Súčasťou expozície v zrekonštruovaných priestoroch bývalej tabačiarne bola aj výstava, ktorú pri príležitosti tohtoročného 50. výročia založenia pripravil Klub železničných modelárov Bratislava. Okrem iného predstavil 8 originálnych uniforiem, najmä z obdobia 50. až 70. rokov minulého storočia. Najstaršia je z roku 1938 a nosili ju železniční úradníci. Čiže návštevníci tu môžu vidieť naše modelové kolaisko, historické uniformy a takisto naše najvzácnejšie modely vo vitrínach. To je ktorý konkrétne? Konkrétne si dovolím tvrdiť, že to je model párneho rušňa Albatros, ktorý máme jediný v merke 1,87 a takisto sú to vzácne mosadzné modely napríklad, ktoré tu máme. Všetko tu uvidia návštevníci. Na vyhlásení výsledkov, ale i počas samotných pretekov sme mohli vidieť aj známu slovenskú herečku a speváčku Janu Hubinskú. V Holíči nebola náhodou.
ako zanietená milovníčka motocyklov, si nenechala ujsť ani toto medzinárodné podujatie, spoluorganizované klasik klubom Hlohovec na čele s Petrom Balážom. Ja som Petrovho klasik klubu krstná mama už veľa rokov, takže ako náhle nám vyjdu termíny, tak vždy na jeho akcie chodím. Tentokrát bez motorky, lebo pršalo, ale inak som vždy pri ňom. Som asi tretíkrát v živote v Holíči a prvýkrát v živote tuto na zámku a vám to nesmierne závidím, gratulujem, že sa tu robia veci, že to žije. Vôbec celý Holíč, keď som prišla okolo 11, som si hovorila, bože, ako to dopadne, ľudia nikde, ale bol iba málo a zrazu ich bolo veľmi veľa. Tuto naozaj krásne žije, ten zámok má svoju dušu, charizmu, verím, že to sa bude opravovať ďalej, nejakým spôsobom sa na to peniežky nájdú, lebo to sú hodnoty, ktoré stoja za to a myslím, že celé to mesto to pozdvihne. Partia výborná, starosta výborný, myslím si, že sa tu máte na tom Záhorí úplne úžasne a ja som točila kedysi dávno na Záhorí, asi 3/4 roka a ja vás milujem s vašim humorom, takže nech vám to vydrží a my sa zase budeme radi vracať na Záhorie. V 3. septembrovú sobotu privítalo mesto Holíč návštevníkov aj ďalšieho tradičného podujatia. Po slávnostnom vyhlásení a ocenení najlepších jazdcov súťaže historických motocyklov primátor so svojím zástupcom načapovaním litrového dupláku pivom oficiálne otvorili zámocké pivné slávnosti. Počas festivalu si návštevníci mohli vybrať a ochutnať svetlé i tmavé pivá 13 známych značiek vrátane zlatistého moku z miestneho pivovaru. Nechýbalo občerstvenie rôzneho druhu, ktoré k podobným podujatiam neodmysliteľne patrí. Až do neskorých nočných hodín hrali a spievali k dobrej nálade i do tanca domáci folklórny súbor Valša, záhoráckí heligonkári, Vinohrad zo Skalice, populárne trio Sapa, typ country z Brezovej pod Bradlom, Exil a Zoniga Band. Veľce rádi chodíme na tento pivný festival, lebo môžeme okoštovať všelijaké špeciality. Máme teraz medovú špecialitu a tak ďalej. No, veľce rádi navštevujeme tieto pivné slávnosti. No. S atmosférou ste spokojní, hudba hraje dobre? Výborne, vynikajúce. Aj si zaspívame, aj zatancujeme. Ja vnímam všetko. Slováky mám veľmi rád, rád sa sem vracám, rád pijem, rád jím a rád závodím. A Slovenky a Záhoráčky konkrétne sú veľmi pekné baby. No, atmosféra je dobrá, návaz aj podá fajn. Ako vždy je tu celkom dosť ľudí. Aj keby sme prišli neskore, takže neviem presne, ako to tady vyzeralo cez deň. Ale ako pivo dobré, ale už nejak veľa nemusím o tejto dobe. A takto celkovo spokojený, áno, určite. Dneska sa to dá. Dobre sa bavím. Skúsili ste aj nejaké pivko, aké vám chutilo? Teraz pijem medové a to je dobré, sladké. No, my sme tu prvý raz a páči sa. Atmosféra je úplne super, bavíme sa a pivo je úplne super. A čo zábava, hudba, tanec? Zábava, paráda, mala si zatancovala so super kapelou z Mijavy asi, alebo z Brezovej a super. Dokedy vydržíte? Možno asi ešte 10 minút a ideme domov. Výborné to je, no. Perfektná atmosféra. Čo, pivko chutí? Ale hej, dá sa. Okúsili ste aj viac druhov? Tak asi 3. Ktoré vám chutí najlepšie? Biele, tmavé alebo nejaké ešte špeciálne? 12 klasická je asi najlepšia, no. Organizátori z oddelenia kultúry a športu obohatili aj tohtoročný program súťažami v rámci pivného turnaja. 5 trojčlenných kolektívov predviedlo svoju zdatnosť v pití piva slámkou, v držaní pohára naplneného pivom, stavaní pyramídy s kelímkou, v hádzaní papierových podpivníkov na cieľ, v štafetovom pití piva na čas. Celý
pohár musí byť vypitý a položený na stôl. Ani kvapka piva na zmar. Ani kvapka piva na zmar. Sledujem to, pozor na to. Pozor na to, výborné, Tatranci. Dvojka, trojka, štvorka a naše baby potlesk, výborné. Mužským súperom statočne konkurovalo jedno rídzoženské družstvo. Divožienky ukázali snahu i bojovnosť, stačilo to však na celkové štvrté miesto. Blahopriania a ocenenie za prvenstvo si prevzal celok Tatrancov. Chvíle napätia a hodnotné ceny tým šťastnejším prineslo aj žrebovanie tomboly. Príprava a organizácia pivných slávností a pretekov motocyklov si okrem finančných prostriedkov vyžaduje aj mimoriadne úsilie členov organizačného výboru a mnohých ďalších, bez ktorých účasti by ich realizácia nebola možná. Je to dlhý výpočet ľudí. Či začnem našim odborom kultúry, na čele s vedúcou Hanou Gálkovou, odbor školstva, sociálnych vecí, Fero Janeček, v neposlednej miere môj zástupca Rásťo Caletka, pani prednostka Jana Jurkovičová, náš dobrovoľný zbor hasičov, samozrejme zbory dobrovoľných hasičov zo všetkých okolitých miest a obcí. Určite v neposlednej miere policajtom. Jak policajtom Slovenskej republiky, áno, policajnému zboru, tak aj mestskej polícii v Holíči. Všetci títo sa spolu podielali a v nekonečnej miere alebo v poslednej miere aj veterán klub Holíč na čele s predsedom pánom Hárským a všetci tí, ktorí sa spolu podielali, za to im patrí veľká vďaka a som presvedčený, že každý to robí s tou radosťou, že robí radosť a dobro pre všetkých tých, ktorí sem prídu. Preteky historických motocyklov i festival piva sa opäť tešili veľkému záujmu. Len na samotné zámocké pivné slávnosti zavítalo so vstupenkou takmer 2400 návštevníkov.